Samozrejme, celou techniku môžete si brať, čo chcete. Môžete to byť napríklad, som brať teraz. Jokovém udegarami. Náhodou vám nejde zase, aby ste vedeli, koľko možností máte, aby ste mohli pracovať aj keď to znamená akceptovať jeho. Tam sa samozrejme neskôr, ale si tak chcete. Jedna možnosť, ktorá je vždy typická udegarami, je tento pohyb sem. Vidíte to tady? Když si pamätajú na keď to bolo tento pohyb. To isté je pre tú novú generáciu, ktorá nepochopí riotecovi v živote, veľmi ťažko majú iné vplyvy médií, tým pádom ten istý pohyb. Pohyb prst ten istý. Ešte raz riotetovi. Udegarami. Napríklad sem. Môžem ruku prehodiť z Iriminage, ale tak ešte teraz môžem byť kubičíme, čo po tejto sankio teórie, alebo kývaš. Potom nejaké krátke to chcem. Či to chcem spraviť takto ešte raz? Alebo čo to chcem spraviť takto? To záleží od mňa, či to chcem byť pevne, to už nie je podstatné. Čo od vás chcem, aby ste pochopili tento pohyb. A tam presne to kubičíme ešte raz. Keď vyjde on hlavou, že som hneď tu. Alebo tu. Tých možností vy potom nájdete sami oveľa viac. Pôjde sankio teraz. Keď sa dostanem do tejto pozície, tu začnete pracovať teraz. To, čo pre Nikio. Mali sme Nikio a mohol som hodiť sem, mohol som ísť čokoľvek. Teraz sme sankio. Viem dokončiť sankio, ale keď sem môžeme hneď do udegarami. Ak nefunguje to, môžete spustiť kubičíme, kiroš, popríklad tí, čo vedia viac možností, dostáva hore. Sútrný vazár. Popríklad takmi. Pomáte to voľu. Popríklad, keď zavre ruku, pozor teraz ich Ura vazár. Všetky môžete sami. Dobre? Skúste.